Čau, vítam ťa pri ďalšom dieli Reptegu a tento rok nevyšlo až tak veľmi veľa nových vecí, o ktorých by som mohol rozprávať, ale myslím si, že minulý rok sme sa zameškali niečo na konci, tak sa poďme pozrieť na to, že o čom sme sa neporozprávali. Ako prvá vec, o ktorej by som asi chcel hovoriť, je tá vec, ktorú sledovalo úplne celé Slovensko, úplne celé Česko. Dva takí típci sa pobili, jeden sa volal Rytmus a druhý sa volal Marpo. Takže veľmi zaujímavý zápas, ktorým chceli viacej zviditeľniť tie bojové umenia, čo veľmi, veľmi kvitujem. Ja osobne som Rytmusovi ani nejakú veľmi veľkú šancu nedával a aj tak dopadol. Takže Marpo ho už podľa mňa v tom druhom kole mohol vypnúť. Či to bolo predĺžené kvôli tomu, že tam hral úlohu nejaký marketing alebo niečo také, to sa už nedozvieme. Ale podľa mňa by sme si mohli pustiť tieto zábery z tohto druhého kola, tie boli veľmi krásne. Creep with me as I crawl through the hood. Maniac lunatic calling Snoop Eastwood. Kicking dust as I bust fuck peace. And the motherfucking fuck police. You already know I give a fuck. It was at this moment he knew. He fucked up. V poslednej dobe ma začal baviť jeden MC, ktorý tu už je síce dlho, už odčas Kúp si raketu, ale podľa mňa momentálne to strašne hrotí a tie veci sa dostávajú na úplne inú úroveň. Takže nehovorím o nikom inom ako o Glebovi. Podľa mňa Gauč Storytelling by sme si mali dať sem a povedať si, že to je brutálna vec, lebo to brutálna vec je. Púšťam ďalší track, ktorý znie rovnako ako ten predošlý track. To je nový chorý generický rap. Mám chuť prísť k repraku, chytiť aus a pustiť hudbu, ktorú počúvam. No keby som to spravil, tak na chate sedím sám. Ďalší veľmi aktívny MC na konci minulého roka bol Lukas Dope, ktorý vyzerá ako taký brutálny štýlový jetečkár a dal track Adios, kde vysvetľuje, jak sa lúči s tým neprajníkom. A to bol tiež aktívny na konci roka. Ďalší, neviem, asi všetci mali sviatky, boli doma a mali čas vydávať. Takže tiež dal track Carbon spolu aj s videoklipom, kde kritizuje celú tú smotánku. Prečo stále žijete tie fejkové životy a ne ten váš, ten vlastný? Prečo sa chováte ako v Amerike v tejto vyjebanej chudobnej slovenskej vlasti? Možno to vidím len ja, alebo sa mi to kurva zdá, že sú mimo. Megan tiež nahral Lego Trip a tiež si vieme pustiť ukážku naň. Neviem, mne už tie Lego Tripy prídu byť mŕtve. Neviem, prečo to tí ľudia stále robia, už to je obohrané. Nevadí, dajme si to. Suck my dick if you don't like it. V preklade, keď sa dusíš, prestaň radšej fajčiť. A keď nepostav sa do radu a začni, budem sa smeňať, keď budem mať prázdne vačky. Takže ako sme si slúbili, prišiel ten čas na vyhodnotenie súťaže o toto tričko. Veľmi veľa komentárov som tam neprečítal, boli tam dva, ale to vôbec nevadí. Takže koľko som meškal? Pravda je taká, že som meškal 27 minút. Takže najbližšie bol komentár s číslom 23. Takže ja teba poprosím, aby si sa ozval dole v popise, máš Instagram na chalanov, napíš im normálne, že message, tam im napíš kontaktné údaje, čiže meno, adresu a všetky tieto veci, a keď si niečo objednávaš, chalani ti pošlú toto krásne tričko, už je tvoje. Ešte jednu vec k tomu musím dodať. Ja už problém s time managementom nemám, dneska som musel čakať ja na nich. Takže pozor na to, ja som si dal novoročné predsavzatie. Takže ďakujem ti veľce pekne za sledovanie tohto dielu. Keď sa ti to páčilo, nezabudni dať like. Ja nezabudnem zažobrať o nejaké tie subscribe, takže aj tým by som sa potešil. A ešte to aj zdieľaj. Čaves.